Sme ich upratali. Ľubo Ženic, Matej Zorvan, Andrej Cabaj a Maťo Tokár. Martin Tokár, veľmi dobrý štart. Matej Zorvan. Tak vyviezli. Ľubo Ženic to bude skúšať na Mateja Zorvana. A dokonca úspešne, takže hneď to závodne pri nájazde do druhého kola úspešne. Matej Zorvan zatiaľ tretí, Cabaj štvrtý. Ale chlapci sa naozaj s tými 1.6-kami určite aj vy naplno vytočené motory, maximálny výkon a napriek tomu však to žiadny nemá. Nie je také, ako by si chlapci želali. Ľubo Ženic ešte predsa len rozmýšľa, že by sa útočil. Martin Tokár v čele. Už od štartu. To by bolo piči, že by ho na aute, ktoré skladal, ojebal. To by bolo piči, že by ho na aute, ktoré Maťo skladal, ojebal. Možno v tejto chvíli už je to taký jemný kontakt, Ľuboš to ide do čela. Dobre. Sme sa prepracovali. Že pokiaľ nemáte čelné sklo, tak je to vlastne najväčšou výhodou. Aktuálne, čo potvrdzuje aj Ľuboš. Nápad Martin Tokár už mierne spomalil. Matej Zorvan. Tretí Andrej Cabaj zaľahkal Mateja obrel. Nás je to záverečného kola, keďže už máme vyvesnú šachovnicu vlajku v týchto chvíľach. Ľubo Ženic víťazí. Výborne. Výborne, priatelia. Z tretieho až na